Takže čaute ľudia, ja vás vítam u môjho dnešného videjka a dneska je to vyhlásenie súťaže. Ja viem, že táto súťaž netrvala bohviako dlho, ale rozhodla som sa ju vyhlásiť dneska. No, ale avšak nebudeme to vôbec tak akože vyberať podľa papierikov náhoda, alebo ja neviem ako, ale proste pozerala som so sestrou videa a vybrali sme 5 miest. A teraz, kto všetko sa zapojil? Zapojila sa LPS Chris, LPS Koblížek, LPS Violet, LPS Fanny, Maja Pet Shop, LPS Alisa, LPS Lulu 1, LPS Vanny, LPS Ninu, LPS Sofatko 3000, Magical LPS Official, LPS Domča a IC Toma. Takže vlastne natočili len ICTM, LPS Domča, Magical LPS Official, LPS Sovatko 3000, LPS Alisa, LPS Violet, LPS Koblížek a LPS Chris. Takže z týchto som si vyberala. Ja som vravela, tí, čo nenatočili, máte smolu, nebudem vás vôbec vyberať. Vlastne rozhodla som sa to vybrať podľa videjka a poďme rovno na to! Takže na 5. miesto som sa rozhodla dať... Takže chvíľka napätia. ICTM. ICTM. Prepáč, že to zle čítam. Rozhodla som sa teba dať na 5. miesto, teda s mojou sestrou sme sa rozhodli tak. Veľmi sa mi páčilo to ten talent, tuším, že to bolo Československo má talent, alebo niečo také. Veľmi sa mi to páčilo, rozhodla som sa dať na 5. miesto, pretože to bolo niečo neobvyklé, lebo všetci natáčali music videjka. Veľmi sa mi to páčilo, tak tebe gratulujem. A ty vyhrávaš like na 3 videjka, takže gratulujem ti. Na 4. mieste je LPS Violet TM. Takže ja som sa ťa rozhodla dať na 4. miesto, pretože veľmi sa mi páčila tá pesnička a rozhodla som sa dať na 4. miesto. Dúfam, že či nie ste z toho smutní, ak ste tak akože na nižšej priečke. Ale takisto sa mi strašne páčilo a rozhodla som sa teda na 4. miesto a ty vyhrávaš like na 5 videí. A teraz poďme ku tým vyšším miestam. Takže na 3. miesto som sa rozhodla dať Magical LPS Official. Takže gratulujem ti, veľmi sa mi páčilo tvoje music videjko, rozhodla som sa ťa dať na 3. miesto a ty vyhrávaš takisto music video, takže gratulujem. Ideme o kúsoček vyššie. Na 2. mieste, teraz je to strašne napínavé, na 2. miesto som sa rozhodla dať LPS Domču. Takže ja ti gratulujem. Veľmi sa mi páčilo tvoje music videjko. Rozhodla som sa ti dať na 2. miesto. Takže gratulujem ti. A vlastne ty vyhrávaš film. A môžeš si vybrať, ak chce tam byť postavy, o čom by ten film bol a tak, môžeš si vybrať. A teraz 1. miesto. Ak už viete, kto ste na 1. mieste, tak je to pre vás ľahké už. A je to LPS Sofatko 3000. Takže gratulujem ti. Veľmi sa nám páčilo to tvoje music videjko. Veľmi. Asi bolo také najlepšie zo všetkých, ale strašne sa mi všetkých music videjka páčili, ale bolo krásne. A ty vyhrávaš fan list. Takže vlastne ti pošlem list a tak vlastne. Tak, toto bude z tohto videjka všetko. Ja dúfam, že sa vám páčilo. Keď tak zanechajte like, poteším ma komentár, aj odber. A ahoj!